predstavte si kruh a rozdielte ho, alebo do každého na tom kruhu si dajte nejakých 5 bodov a k týmto kruhom si napíšte jedna časť je zdravie a vaša kondička, že ako ste na tom zdravotne, či máte nadvahu a tak ďalej. Rodina vzťahy, to znamená, že ako ste na tom v rodine, so vzťahmi a tak ďalej. Ten tretí bod, ktorý si tam dajte, je, že kariéra, práca, kariéra, to vaše podnikanie. Ten štvrtý bod si dajte, že toto je váš majetok a financie, ako máte nastavené vy osobné majetok, financie a tak ďalej. A ten posledný piatý bod si dajte, že váš osobný rast. A teraz spravte si úplne jednoduché cvičenie. V strede toho kruhu si predstavte, že je 0 a úplne hore na tej kružnici je 10 bodov. 0 je, že mám to najhoršie, ako sa dá, že vôbec mi to nefunguje. Desinka je, že už to ani nemôže byť lepšie. Skúste si spraviť to, že ku každej z týchto oblastí si dajte vy vašu známku. Myslím si, zdravie a kondícia, ja sa cítim na 8, možno 9.